Koľko ľudí muselo znáplniť bez toho, aby to vôbec ona vedela. Takže tam vlastne v zásade bolo na videu vidno, že ťa niekto prenáša. Áno. Hej, a ty už si akože pomerne dosť mimo. Nie, ja som úplne mimo. Úplne mimo? Úplne. A on ťa teda prenáša a si ťa odniesie na nejakú vlastnú izbu a produkcia nič. Prečo by mala produkcia niečo robiť? Prečo je kompetencia produkcie dávať pozor na 30-ročnú sprostú čajočku? Prečo to není jej kompetencia? Čo keby sa chránila sama? Čo keby sa chránila tým, že keď je na novom mieste, sa nerozjebe na komu? Čo keby sa chránila tým, že sa nebude olizovať s týpkom, ktorého pozná 8 minút? Čo keby sa chránila tým? Prečo má niečo robiť produkcia? Ona je dospelá žena. Bola v takejto situácii 1000-krát a 999 krát z toho tam nebola žiadna produkcia. Ty si myslíš, že jej pomôže, keď akurát tento jeden raz by tam zachráni nejaká produkcia? Aj tak bude ďalších 200 krát znásilnená, keď sa takto chová. A podľa mňa už aj bola. Podľa mňa reálne už bola. Lebo však ona si z tohto nič nepamätá. Hej. Ona ani nevie, že sa niečo dialo s tým Nikolasom, až kým to nevidela v telke. Takže viete si predstaviť, koľko vecí sa s ňou muselo diať počas všetkých tých večierkov, ktoré neboli v telke? Koľko ľudí muselo znásilniť bez toho, aby to vôbec ona vedela?